Ahoj, dnes si pozrieme postupné stávanie klietky a ak chcete vidieť, ako vypadala na konci, tak si pozrite celé video. Ako môžete vidieť, ide to celkom rýchlo a postupne bude tá klietka dostávaná za chvíľku. Tak, klietka je postavená a poje sa vybať vecami pre potkanice. Vybavovanie klietky pilinami a dostaneme sa ešte k ďalšiemu. Takto vypadá zatiaľ stav klietky, vybavenia. Pokúpu sú tam ešte nejaké veci a to si ukážem v ďalšom videu. Ukážeme si aj v ďalšom videu potkanice, ako sú už na mieste, teraz to len sa pripravovalo. A nezabudnite hodiť like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.